Vítam vás pri mojom videoblogu, čo sa bude týkať Pokecu. Nedávno sa mi stalo, že som bohužiaľ pozrel nejaké účty nejakých dievčat, ktoré mali od 10 do 14 rokov. Bolo skoro až do plašu to čítať, že muži starí 20, 25, 40 roční, kde ich mentálna a psychická výhoda je pre tieto malé deti dosť výhodná. Tieto fotky, ktoré práve vidíte, môžete si ich stopnúť a prečítať. Vidíte, že sú to fotky priamo z RPčiek pofotené. Ide o rôzne druhy účtov a dievčatá si môžu aj všimnúť, že presne takto ich pokec prebieha. Ono zo začiatku to je pekná sranda, no neskôr už je tej srandy menej. Vidíte v ďalšej fotke. Najprv začnú, že ahoj, získajú si vašu dôveru. Vy im pošlete nejaké šteklivé fotky, bohužiaľ v plavkách. Budú trochu smutní, ale ešte to nevadí. A budú ďalej získavať vašu dôveru. Až získajú tie fotky, ktoré chceli, tak po nejakom tom čase sa vám znova ozvu. Určite vás nenechajú už len tak. Čiže môžete si povedať, že čo keď nie ste vy, tá baba, ktorá skončí zle, ktorá sa s ním stretne. No tu máte potvrdené, že 9-ročná Anička bola znasilnená a zavraždená. Tuna nedávno polícia riešila ďalší taký incident, ktorý bohužiaľ dopadol veľmi dobre a mladého tínedžera obvinili. Na Pokeci je takýchto ľudí veľa, ktorí získavajú fotky iba za účelom vášho zneužitia. Majú dostatok času a nie ste jediní alebo jediná, ktorej píšu. Čiže takto si spracovávajú niekoľko holiek, možno v desiatkách, možno v stovkách. A niektoré podľahnú a potom ich život sa pokazí. Ja vám len chcem povedať takto. Raz budete chcieť byť ekonomky, policajtky, možno právničky, možno budete chcieť robiť v politike alebo hoci kde inde. A určite vás tieto fotky, ktoré týmto mužom posielate, budú prenasledovať vždy a všade. Možno, že sa bojíte, že čo vám urobia rodičia, ak tie fotky náhodou uvidia, tak sa radšej s ním stretnete, lenže on vás otravovať neprestane a možno urobíte ešte väčšiu chybu, ako bolo poslanie fotiek, kde ste nahé, polonahé, v erotických pozách. Radšej mu napíšte, alebo rovno mu pošlite toto video a uvidíte, či ešte s vami bude mať záujem stále písať. Toto je len jedno z mojich prvých videí. Neskôr možno, keď sa rozhodnem a budem mať viac času, tak nejaké tie účty trošku popozerám, možno si vytvorím aj vlastné účty a tých pánov, ktorí majú 40 a 50 rokov, ozývajú sa týmto 12 až 14 ročným, ale skôr tie mladšie. A týchto mužov, chlapov, alebo ako by som to povedal, viete, internet je kyberpriestor, kde sa dá zistiť všetko, stačí, že budem chcieť, alebo ktorýkoľvek hacker, keď bude chcieť, sa vám dostane do počítača, vyťahne vám všetko, čo tam máte. Čiže môžete si teraz dávať pozor na to, komu a ktorej babe píšete, lebo to bude možno byť aj ja. Verte mi, že určite vášmu šéfovi alebo okoliu susedom sa nebude páčiť, ak vaša fotka s vašim textom bohužiaľ sa nájde na YouTube.